Takže čaute, ja vás vítam pri novom videjku, tentokrát z Fortniteu, ale nie z Road to Unreal, lebo tá seasonka sa nám skončila, ako môžete vidieť, už tu je chapter 7. Som zvedavý, aká bude táto seasonka a hlavne som zvedavý na ten launch, namiesto vlastne toho battlebusu. Uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Dostal som free skin, Yuki Yurichi, jak sa volá. A takže nás to spavne tu na takto. Aha. Poďme sem niekde. Už som si to naplánoval, ten landing. A poďme. Kámo, tak to je, vyzerá mega dobre. Čo ti mece? Get ready. A jedna. Boom. Ja idem sem. Tu som videl zbrane. Aha! Tu je to holoráž. Kámo, tak to vyzerá mega. Nemá mamo. Ja skapem na to, že nemá mamo, kámo. Tímece. Dobre. No vidíte. Tu sa nedá dať sa play again. No nič, tak ideme lobby. No. No takže, už tu máme level up. No hovorím, Yuki sa volá. Equipnem si to. No ľudia, ja som si pre vás na koniec tohto videa som si nachystal prekvapenie. Takže, keď chcete vidieť prekvapenie, a čo za prekvapenie to bude hlavne, počkajte si až do konca. No. A vy každú hru dostávate akože 200 XPčkov. No, mohli by sme ísť semkla. Neviem čo to je síce, ale nevadí. Takže sa nasmerujeme tadeto. Alebo možno pôjdeme sem niekam. Viete čo, ideme sem. Horšie ovládanie tu je toho oného avatara. No, dobre, dostal som tú pumpu. A to je nejaká long pumpa, ale... Aha, dobre. Toto fakt. Ešte má ten medkit. Páči sa mi zatiaľ grafika toho všetkého. Čo robí toto? Kámo, dobre, tak zatiaľ tu sú fajn zbrane. Zbrane sa mi zatiaľ páčia. Uvidíme. Tu je čestka. To čo je toto? Collect. Toto je to isté, že? Hej. Je tu nahore niečo? Tu na nie. Tam je. Vidíte ho? Marč tam beží. Tam je vnútri. Dobre.
Dobre, prvý kill. Nemám ammo, no, super. Au, to čo bolo? Uf. To nemohol ma hen tak vidieť. Dúfam, že mal medkit. Nemal medkit, ale mal túto zbraň. Takže toto si vyhodím. A ja si beriem bandáž. Ešte, dávaj tu bandáž. Tak, dobre, aspoň niečo nám to dalo. Tu na niečo veľmi svieti. ARC. Dobre, toto si necháme. Taktikalka. Asi som, že nemal tam len tak stáť, ale nevadí. Dobre, tu je čestka. A posledný krát. Tak, a berem si tento tu oný, alebo nie. Nechám si pri sebe takto. Čo je tu na? Aha. Ja to potrebujem takto. A tu na takto. To je halus. Tu je miničko. Prvýkrát miničko si dávam. V tejto seasonke. Máme 2 killy. To keď toto je takto hard, tak čo bude potom oné? A áno ľudia, ja to natáčam toto deň potom, jak vyšiel update, takže 30.11. Je to tu vlastne ešte akože čerstvo ako ten update. A zatiaľ sa mi akože páči. Aha, ja že mi to dá niečo. Hentie oné farby maliarské by mohli dávať aspoň oné shieldy. Takto. Ja neviem, proste ja len tak random chodím. Toto tu je... Poprebíjam si zbrane. Aj. On ma zabil tiež s tým istým, čo som mal. Aj, nevadí.
Priznajte sa, kto bol včera 29.11. na live evente. Napíšte do komentára. No, sme tu, už nám to našlo hru. Poďme sem. Ale bolo by dobre, keby to mám smerom namierené, ako keby takto sem. No a ľudia, čo hovoríte na túto stormu? Tu je tá Iron Pampa. Kam zmizol? Však tu mi písalo, že tu je hráč. Nevadí, ideme pre ten supply drop. Tak ten kam padá? Aha, tak nie je ďaleko. Ej, tu sa strieľa. A nemám moc ani matra. No, nevadí. Tam je zapli drop. Už ho vidím. A máme ešte 4 minúty na to. Tak to musím rozbiť takto. Ináč, ľudia, keby ste počuli z pozadia nejakú vrtačku alebo niečo, tak sa ospravedlňujem, ale susedia naproti prerábajú a takto, koľko tu toho bolo. Tak toto je taký amatér. No nic, keby sa aspoň zastava. Nice. Toto bol asi nejaký bot. Alebo neviem. Čo mal? Hento nestiem. Dobre, zbraň mal. Ale ja mám lepšie. Takže neberiem ani jednu. Ideme si dať rift. Kde je? Tu je. Napadlo vás to isté, čo mňa? To je halúza, no sa to fakt dá. Tam on mal nejakú fialovú zbraň. Tak, easy. Prečo klesá? No, neklesaj, prosím ťa. Aha, to si došiel akože do depa?
Ja, aha, to som prečo nevedel. Jaže, čo je tu? No, toto nie. Ide ďalej? Nie, že nie ide preč. Oho! On ide do zóny. Ale je to halus. Jak tak pozerám, tak najčastejšie... Skočím na ňo. Kamo, potrebujem rift. Lebo viete čo, serem na to. Toto si rozbúrame. Dáme si minička. No tak, fakt by som sa nešiel na ne, lebo ide v kuse do zóny. Teda, do stormy. Tak, lepšie povedané. Sem nikto nepadá. Toto nie je vylútené. Toto je to, čo mám. Mohli by sme si... Ej. Tak ten simple edit asi, že vypnem. Aj keď... No, neviem. Dám tomu ešte chvíľku šancu. To mi dá plus 30. To ako fakt. Dobre. Ostatné im tam nechám. Tuto Enforcer AR-ko. Ja počkaj. Battle part. Teda Battle Bus part. Hen tam hore sa chcem dostať. A odtiaľ snajpiť. Dúfam, že hore sa tak nefajtia. Posledný 9. Osemdesiatosem. Ja nie. Toto nie je normálne. Že ja sa neviem trafiť. Nie, toto nie. Taký fail sa mi stane. Nevadí. No, blížime sa ku koncu videa. A ja by som vám teda poďakoval, že ste to pozerali až sem. A to prekvapko vám ja hneď ukážem. Čo je toto? Mám. Dostanem 1500 výbakov. Raz, dva, tri. A je to tu.
Aha, to sme hneď dostali teda. No tak vidíte. Kúpte si Battle Pass a dostanete. Takže prekvapenie sme už videli. Ja vám dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, poprosím, aby ste zanechali like, odber a nejaký pekný komentár. Vás to nič nestojí, mne to pomôže. A pri ďalšom videu čaute.